každý deň. Čo je sol, keď stratí chuť? Na nič viac už nie je súca. Zmiešaná a zriedená, prázdna, iba prach a múka. Ježiš vraví, ty si sol, kto ťa môže nahradiť? Prines chuť a svetlo svetu, ľudí pomôž zachrániť. Malá, drobná, ale mocná, chudá svetu ochráni. Tak aj ty máš byť tou silou, čo tmu svetlom nahradí. Aby sol priniesla úžitok, musí sa rozpustiť. Nestačí ju obdivovať, treba ísť a žiť. Viera bez činov je mŕtva, kryštál na poličke len. Rozpusť sa v živote druhých, buď im chutný každý deň. Pomôž, povzbuď, utež, stoj za pravdou zjavenou. Strať svoj život, nájdeš ho, spájaj ľudí s nádejou. Aby som priniesla úžitok, musí sa rozpustiť. Nestačí ju obdivovať, treba ísť a žiť.